Posledné rokovanie poslancov mestského zastupiteľstva v roku 2016 sa konalo dňa 14. decembra v Horných Ozorovciach a malo netradičný začiatok už o 13. hodine. Poslanci prerokovali 16 bodov, v ktorých prevládali informatívne správy hodnotiace činnosť rôznych organizácií zriadených mestom, prácu komisií pri mestskom zastupiteľstve, činnosť výborov mestských častí a správu o stave vybavovania kúpnych, nájomných a zámenných zmluv a o súdnych sporoch vedených mestom. Témou číslo 1 bolo schválenie rozpočtu mesta na ďalšie roky, ako aj rozpočtov Mestského kultúrneho strediska SRO a Bánovského kultúrneho centra. Schválenie uvedených rozpočtov prebehlo bez vážnejších diskusí, keďže rokovaniu mestského zastupiteľstva predchádzalo pracovné stretnutie poslancov a primátora mesta, kde si všetci tieto strategické dokumenty predrokovali vopred. Bez pripomienok poslanci schválili aj rozpočet správy majetku mesta, príspevkovej organizácie mesta, ktorá spravuje mestský majetok. Dlhšiu diskusiu vyvolalo zvýšenie poplatku za likvidáciu komunálneho odpadu. Poplatok sa zvýši o viac ako euro na občana a vyžiadal si ho zvyšujúci sa objem odpadu. Poslankyňa Hajšová navrhovala nezvyšovať túto sumu a hľadať skôr riešenie, ako znížiť to náš odpadu, hlavne pri stavebnom odpade. Nakoniec však bolo zvýšenie poplatku schválené. Mestské zastupiteľstvo navštívil aj poslanec Národnej rady Peter Krupa za stranu Kotleba Ľudová strana Naše Slovensko a zúčastnil sa ho aj prednosta okresného úradu Michal Kapuš. V diskusii vystúpili aj viacerí občania, ktorí diskutovali hlavne na tému bytových domov na ulici k nemocnici. K tejto téme sa určite vrátime v roku 2017. Primátor na záver poďakoval všetkým poslancom za vykonanú prácu a ešte v úvode poďakoval osobne aj bývalým zamestnancom Márii Mikovej a Aneške Znášikovej za dlhoročnú spoluprácu na mestskom úrade.